Takže vítaj pri ďalšom videu. A dneska si ukážeme server, na ktorý sa môžeš zadarmo pripojiť. Je to veľmi krásny server. Je to príjemný zážitok Minecraft Hardcore. Ja tu mám kreatív a vždy, keď sa napojíte, môžem vám dať nejaké začiatočnícke veci. Tu sa vždycky spawnete. Je tu portál a sú tu iné biomy, takže ak si chcete zahrať s kamarátom, tak stačí len napísať a zapnem vám server a môžete si zahrať zážitok. A ja vám dám základné veci. Základné veci sú drevený krompáč, drevený meč, štít, kožená kožená helma a kožené topánky. To sú základné veci. A z jedla sú základné veci dve pečené kurčatá a 5 pečených kurčat a toto sú základné veci, ktoré dostanete. Takže ak si chcete zahrať veľmi príjemný zážitok v hardcore, tak môžete zahrať. Ale upozorňujem, keď zomriete, tak už sa tu nedá respawnúť. Preto je to aj hardcore. Takže dávajte si pozor a môžete si zahrať. Tak čau.